Za nami je už opäť takmer celý mesiac a tak ako sme už v predchádzajúcom vysielaní avizovali, dnes pre vás máme pripravené archívne vysielanie spred 10 rokov. Tešiť sa môžete aj na preteky snežných skútrov z Rejdovej. Milovníci adrenalínu a rýchlej jazdy si teda určite prídu na svoje. Aj pre vás ostatných však máme pripravené zaujímavé reportáže. Prajem vám príjemné sledovanie a krásny podvečer. Tradičné remeselné výrobky, ale aj klobásky, trdelníky či varené vínko. Aj toto sme mohli vidieť, kúpiť si a ochutnať počas veľkonočných mestských trhov. Tie sa konali v centre mesta a po celé 3 dni žila Rožňava jarmočnou atmosférou. Lákadlom bola aj miestna zabíjačka, kde pracovníci pred očami zákazníkov varili a pripravovali zabíjačkové výrobky. Veľká noc nám už klope na dvere a skutočne veľkonočne to vyzeralo aj v našej galérii. Pre mamičky a ich ratolesti tam boli pripravené tvorivé dielne. Fantázia a kreativita teda bežali naplno a deti vyrobili množstvo veľkonočných výrobkov. Zajačiky, vajíčka či kuriatka, ktoré sami vyrobili, si mohli vziať aj domov. Tie teraz určite zdobia všetky domácnosti. Výstavu Veľká noc sviatok jary otvorila detská ľudová hudba Lúčka, pôsobiaca pri Gemerskom osvetovom stredisku a samozrejme riaditeľka strediska Helena Novotná. Som veľmi rada, že dnes sme mali možnosť konečne zrealizovať tento nesmelý plán a určite, ako ste videli, že stálo to za to. No, prečo to organizujeme? Jednak preto, pretože máme veľmi šikovných ľudovo-umeleckých výrobcov v okrese Rožňava. Spolupracujeme s nimi na rôznych podujatiach. Sú to dobrovoľníci, tak sme si povedali, že vytvoríme im priestor pri tej príležitosti, že blíži sa jar, blíži sa tento pekný sviatok, sviatok jary, ako to nesie aj názov výstavy. A myslím si, že aj tak dobre je to načasované, keďže tá zima už je pridlhá a je taká tuhá, trošičku oživiť práve to piatkové odpoludne, aby ľudia si našli takú tú krásu a pokochali sa všetkým tým, čo šikovní ľudia pripravili pre nich. Hlavným cieľom podujatia bolo upútať verejnosť na šikovnosť miestnych ľudových umelcov a prezentovať ich tvorbu tentoraz s veľkonočnou tematikou. Máme tu vystavené nádherné vajíčka, odrotované vajíčka, rôznotechnikou pripravené tieto vajíčka. Máme tu práce medovníkára z Rožňavy, opäť s touto tematikou. Veľmi ma potešilo, že snaď prvý raz sa zapojila so svojimi prácami aj naša keramička z Rožňavy s veľmi milými, myslím aj možno upomienkovými predmetmi. No samozrejme nemôžu chýbať ani práce klubu paličkovanej čipky. Na výstave si našli svoje miesto aj obrazy s jarnými krajinkami. Prezentácia tohto druhu výrobkov miestnych umelcov bude trvať do 31. marca, čím táto výstava môže mnohých inšpirovať pri dekorácii a skrášlení svojich príbytkov počas Veľkej noci. Športové podujatie nazvané Snowcross bolo organizované na pôde lyžiarskeho strediska Rejdová poprvýkrát. Už v ranných hodinách sa majitelia snežných skútrov schádzali vo vyhradenom priestore pod lyžiarskym vlekom. Svoje snežné motory už za pohľadu mnohých milovníkov tohto na Slovensku doposiaľ netradičného športu spúšťali z prevozných vozíkov a rámp. Previedli potrebné úpravy a samozrejme nechýbalo ani to správne zabehnutie motora. Je tu tlak, že by sa nejaký spôsob našiel na to, aby sa vlastne usporiadalo nejakým zákonným spôsobom takéto jazdenie. Samozrejme, snobské jazdenie sa ani mne nepáči, ale s vyhradenými priestormi pre skutre a tak ďalej je to veľmi zaujímavé. A doporučujem každému, kto si myslí, že na skuter nesadne. Ozaj je to jedna super vec a vybláznenie je to.
Popri prezentácii mnohí tzv. Skútristi neodolali a trať si vyskúšali. Každý sa predviedol vo svojom štýle. Dokonca ani mnohým divákom nedalo nevyskúšať si tento adrenalinový šport a v doprovode už skúsenejších si doslova vychutnávali minúty strávené na snežnom skútri. Viacerí, ktorí skútre vyskúšali, zvažovali, že by takého motorového miláčika bez pochyby prijali. No suma za skúter mnohým až vyrazila dých. Okolo tých 500 tisíc korún. Každý súťažný skúter sa čím si líšil od druhého. Tibor Kováč, jeden zo súťažiacich, so svojím strojom však vynikal. Je to úplne iné jazdenie ako na normálnom skútri, lebo je to labilné, ale má to svoj extrém a adrenalín. Je to trošku iné. Aj počasie podujatiu prialo. A tak slnečné lúče, odrážajúce sa na zasnežených kopcoch, umožnili divákom o to krajší výhľad a zážitok už pri voľnom tréningu súťažiacich. Sú vhodné podmienky a samozrejme aj niekde inde sa konajú nejaké podobné podujatia, tak sme sa rozhodli vybrať takéto jedno podujatie a našli sme termín tento. Aká je dnes trať? No, dĺžka trate. Dĺžka trate je zhruba 1400 metrov, je to viac medzi, to je skôr na country, nie na cross, ale nepoznáme všetkých, nepoznáme jazdcov, pretože tá základňa sa len na Slovensku tvorí a z toho sme aj vychádzali, tak sme postavili viac menej takú cross trať, aby to vyhovalo všetkým, no snow, cross a tak ďalej. Najhoršie bude to, čo tie miesta, ktoré sú vyjazdené, kde už dá sa povedať spodok hliny, tam to bude trošku ťažko skorigovať, aby tam človek do toho nebehol. Na štart sa postavilo 20 súťažiacich. Ďalej sa jazdí ešte jeden rýchlostný okruh. Ten je vlastne tak robený, že je vklad, každý si dá 100 korunový vklad a ten, čo má najrychlejší čas, tak berie tento bank. To je o bank. Bank, no najmä skvelá adrenalinová jazda súťažiacich inšpirovala. Nechýbali skoky a rýchla jazda na hranici svojich možností. Na dnešnú trať? Dnešná trať musím pochváliť na to, že prvý ročník je to veľmi pekne pripravená. Keď bolo trošku viac snehu, tak by to bolo lepšie. Dráha je ako celkom dobrá. Výsledok pretekov na snežných skútroch priniesol nasledovné umiestnenia. Na treťom mieste sa umiestnil Tibor Kováč z Endura Košice, ktorý nám prezradil, čo nesmie chýbať správnemu skútristovi. V prvom rade je tam musieť byť ako dobrá kondícia a nemá strach hlavne. Druhé miesto si vyjazdil Rastislav Birtu z klubu priaznivcov Zlatá kačka z Rače. Prvé miesto, a teda bank, si odniesol Bohuš Bečaver z Prešova. Podujatie prebiehalo aj vo večerných hodinách pečením barana a rôznymi súťažami. Snowcross vyvrcholil až nasledujúci deň, a to voľným prejazdom v obtiažnejšom teréne Rejdová, Čuntava, Telgár, Stolica so zastávkami na horských katách Čuntava a Stodôlka. V tejto súťaži mali skútristi pomocou indícií na trati nájsť rejdovský zvonček. Usporiadateľa pretekovo Gemerský pohár Jaroslava Breznena sme sa opýtali, či snowcross v Rejdovej poteší milovníkov tohto športu aj budúci rok. Chceme to zachovať ako tradíciu a dúfam, že aj inde sa toho chytia, aby bolo aspoň 3-4 preteky cez zimu, aby sme vedeli robiť súťaž na majstra Slovenska. Dielo s veľkým nábojom básnickej predstavivosti silne podnecuje tvorivosť a fantáziu o slobode a slobodnom živote, pričom sleduje farebný príbeh legendárneho zbojníka Juraja Jánošíka, ktorý sa preslávil tým, že bohatým bral a chudobným dával.
Rád by som to dnes robil, lebo tých takých tých bohatých a zlodejov a podvodníkov tu máme na Slovensku dosť. Tak keby som to vedel aj v praxi, tak potom tým chudobným rozdať. Rád ju hrám, túto postavu je taká utancovaná, uspievaná, upohybovaná, veselá. A snažím sa trošku aj tak aktualizovať niektoré situácie v hre, takže na budúce, keby sme prišli, tak zase niečo nájdem, čo sa deje v našej spoločnosti a skúsim to tam dať. V celej spevohre sú vystihnuté črty ľudovej filozofie, a to nenahraditeľným humorným rozvádzaním deja. Táto ľudová maľba o legendárnom Janošíkovi využíva nie len humor, ale i hravosť goralskej povesti a spevy. Je to tak robené, ako keby sme sa hrali na Janošíka. Čiže preto sa tam objavujú niekde aj civilné prvky, preto máme aj oblečenie také, aké máme, aj štýl hrania, hej, scudzovacie prostriedky občas zaznejú. Počas celého deja strieda obraznú mýtickú reč ťavnatý ľudový slovník a lyrické spevy prerušované tancom. Čo hovoríte na rožňavské publikum? No, perfektný. Fakt skutočne perfektný, vidieť, že majú radi divadlo, že sa radi bavia a radi prídeme aj s nejakým iným kusom opäť do Rožňavy. Veľmi sa mi páčilo predstavenie. Mohlo by byť aj častejšie takéto, si myslím. Boli sme aj minule, keď boli z Bratislavy a toto bolo tiež veľmi pekné. Si myslím, že to má takú uvoľnenejšiu atmosféru, také polžartovné, takže je to také viac pre mladých, ale páčilo sa mi to. No, myslím, že malo veľmi vysokú úroveň a všetci Rožňavčania mali veľmi dobrý umelecký zážitok. Myslím si, že ľudia to veľmi dobre prijímajú, veľmi dobre verú. Pesničky ostali také, ako sú aj v prevedení Slovenské národné divadlo. Piatok 27. marca si vás knižnica dovoluje pozvať na besedu so spisovateľkou Martou Hlušíkovou Farebné snívanie. Tá sa uskutoční o 9. a o 11. hodine. A čo nové pre nás pripravilo Mestské divadlo a ktoré znám už prezradí herec Robert Kobezda. Divadlo, ktoré sa pripravilo bohatý program aj na mesiace marec, apríl, maj. Ešte koncom marca by som rád pozval divákov, hlavne tých najmenších, na rozprávku. 29. marca uvedieme rozprávku o hlúpej žene, ktorú budú hrať divadlo Portál z Prešova. Je to klasický rozprávkový príbeh. Hneď 1. apríla, čo je vynikajúci dátum na komédiu, odohráme komédiu, a to reprízu komédie 39 stupňov na motivy Alfreda Hitchcocka, kde 4 herci hrajú viac ako 30 postav. Mnohí diváci už túto komédiu videli, ale tí, ktorí ešte by si radi raz vychutnali, tak nech sa páči, a tí, ktorí o nej počuli, tak majú teraz možnosť vidieť na 1. apríla o 7. hodine večer. Naozaj ten apríl sa bude niesť v takom komediálnom duchu. 10. apríla uvedieme ďalšiu vynikajúcu komédiu, ale teraz v podaní Slovenského komorného divadla z Martina, a uvedú legendárnu hru Kontrabas v hlavnej úlohe s Františkom Výrovskom, čo je skvelý komik a riaditeľ tohto divadla. Srdečne všetkých pozývam do divadla, naozaj sa oplatne do tú komédiu prísť. 13. apríla privítame na našom javisku skvelých hercov ako Emila Horváta, Heňu Mičkovicovú, Peťu Polnišovú, Richarda Stankého a Luboša Kostelného v bravúrnej komédii Štyria na kanabe. Táto komédia má obrovský úspech po celom Slovensku, vypredáva sály. U nás bude na programe 13. apríla, ale upozorním, že o 19:30 večer, takže 13. apríla o 19:30 večer Štyria na kanape. Majový program začneme 10. mája.
k hostujúcim predstavením pre deti. Stačí, keď poviem len názov, že Fíha Tralala, to znamená, už tí najmenší diváci budú vedieť, čo to je. To znamená, že 10. mája pozývam všetkých najmenších k nám do divadla o 3. hodine. Potom pozývam na skvelý koncert. 15. mája uvedieme kapelu Milo Král Band s Barborou Švidraňovou. Mila Krála každý určite pozná z Burlivého vína, takisto aj Barboru Švidraňovú. Tentokrát ich však uvidia v trošku netradičnej forme a to je ich hudobná kariéra, kde Milo Král je skvelý hudobný skladateľ a interpret. Takže pozývame 15. mája na Milo Král Band a Barbora Švidraňová. Potom pripravujeme my obnovenú premiéru. 19. mája uvedieme opäť Moliera Dona Juana v obnovenej verzii. Takže pozývame 19. mája. No a pripravili sme aj Radošinské najmné divadlo. To uvedieme 28. mája s predstavením Z čista jasna o 7. hodine večer. No a takým bomboníkom, ktorý bude na záver takej tej letnej štruktúry divadla, bude 3. júna koncert Richard Müller a Hlasy 2, to znamená plus Fragile. Tento skvelý koncert na programe od 3. júna o 7. hodine večer. To znamená, že ten program je naozaj bohatý a dúfam, že som na nič nezabudol. A ak áno, tak si diváci môžu kliknúť na našu webovú stránku www.aktors.sk, kde nájdu vždy čerstvé informácie. To znamená, že pozývam všetkých divákov Rožňavskej televízie k nám do divadla. Archívne vysielanie sme touto témou práve ukončili. Čaká však ešte na vás šport a maďarský magazín, po ktorom si určite nenechajte uísť ani magazín Košického samosprávneho kraja. Ja sa na vás s novými reportážami teším opäť o týždeň, a to presne na 1. apríla. Verím, že sa spolu zabavíme. Majte ešte pekný večer. Dovidenia.